staja chytiť na dverách kľúčky. Keď ma žena zazrela, hned do strachu zamdlela, myslela si, že videla divýho zvera. Keď ma žena zazrela, hned do strachu zamdlela, myslela si, že videla divýho zvera. Lojzo, ale som mal tašky týždeň. A čo tak kôsi porábal? Ale celý týždeň som chodil na záchranársky kurz, aby som sa tej mojej starej po tej trampote zapáčil. Hej, a vedel by si aj prvú pomoc poskytnúť? Jasné, že by som vedel. Stovku, keby si mi požišal. Najsvetejšej vôle svojej skryté poklady banské nám otvoriť, krácam rúk našich požehnania svojho udeliť. Amen. Amen. Namastím si svoj huntičok, namastím čisto, aby mi šiel potichučky a veľmo friško, aby som sa nezranil, ruky, nohy nezlomil, aby milá neplakala, že som sa zabil. Aby som sa nezranil, ruky, nohy nezlomil, aby milá neplakala, že som sa zabil. Nájdem si ja aj sebe rovnýho. Ja som dievča
sa z domu kútovnýho, nájdem si ja aj feferovnýho. Ešte iba chodil, že sedela na posteli, vieš, tá východniarka. Z východu bola, že sedela na posteli a Taško zdychala, keď aj plat bude taký malý, to bude Tašký život. Joj, Lojsko, ale keby si ty vedel, aké tie východniarke šumné sú, to sa dievčatá, tie vedia aj spievať, aj tancovať. Zase po druhých pokúkuješ, málo ty tá tvoja naložila. Ale Lojsko, nahajú tak. Čo počujem? Bo chudobná še len trápi, a to sa jej tak vydávať neopláci. Bo chudobná še len trápi, a to sa jej tak vydávať neopláci. No a ja še tak vydala, že nic nemám, a kúpenu nedobrého muža ja mám. Nedobrý je, bo me mije, akože môj premilený sklamal šíme. Nedobrý je, pomený je, akože môj premilený sklamal šíme. Slniečko horúce,
deviatko nechcelo posádzať. Dajže mi, dievčatko, dajže mi, daj, veď si mi nedala cez celú jar. Ktorý nás vychovával k akejsi zdravému lokalpatriotizmu, hrdosti na tradície a zvyky ľudí tohto kraja. Dnes sa to tak nejak nenosí, dnes sa robia veci na dnes, na zajtra, ale súbor Úsmev dokázal prežiť svoje zakladateľky. To nebýva až takým veľkým zvykom. Ja by som chcel z tohto miesta čo najúprimnejšie poďakovať všetkým tým ženám a dievčatám, ktoré viedli súbor po tom, ako jeho zakladateľky odišli. Zároveň by som ich chcel poprosiť,
aby udržali túto tradíciu, aby súbor Úsmev žil aj naďalej, aby aj dnešné deti mali možnosť výchovy k zdravému lokalpatriotizmu v tejto dedine, aby mali možnosť si ctiť a vážiť tradície a zvyky ľudí, ktorí tu žili pred nami. Dovolte mi v ich mene sa ešte raz poďakovať všetkým zložkám, ktoré sa podielali na dnešnom programe. Dovolte mi poďakovať Ľubke Holubovej a Táničke Suchej, ktoré tiež prosím prísť ku nám. Za ich profesionálny prístup. Profesionálny prístup pri tvorbe choreografií a nácviku dospelých účinkujúcich, Karinke Zimmermanovej za prípravu a nácvik choreografie, ďalej chceme poďakovať obecnému úradu Hodruša Hámre, ktorý zastrešuje celé fungovanie detského folklórneho súboru Úsmev, a všetkým hudobným zložkám a v neposlednom rade všetkým účinkujúcim, či už z radov dospelých alebo detí. Ďakujeme. V dnešnom galaprograme pri príležitosti 55. výročia založenia súboru Úsmev účinkovali Karičky, Hore Hronky, detský folklórny súbor Úsmev, Čardáš, harmonikárka Darinka Bartošová, heligonkárky Janko Zrebený, heligonkári, čo povedal heligonkári? Janko Zrebený, Miško Stauder a Šebo Šušovica. No a na záver naše maličkosti Maťo Frim a Mirko Špilman. A ešte jedna dobrá správa. Pre účinkujúcich a pozvaných hostí je pripravené občerstvenie v bývalom klube mladých. No a potom do tanca bude hrať hudba cymbalovka. Ďakujem.
nás, ona zvládala čadá zlo. Nech ten mi hrá, kapela kína, čadá zlo sa. Keď to zadýchali, čo? Dade to, dade to.